Jak nepomôže, som toto bude najlepšie. Ale nie nepomôže, ale nie toto bude najlepšie. Ale nie toto nepomôže najlepšie. Musí to byť tak, rozumieš? Ja to nedávam, ja už končím. Ale nie... Priatelia, veľa rodičov si hovorí, že ako by sme mohli stráviť voľný čas so svojimi deťmi. A tu je trošku taký problém v našom vnímaní voľného času, pretože voľný čas vnímame ako voľný čas od niečoho. Berieme si voľný čas od našej práce, voľný čas od detí, voľný čas od nejakých povinností, voľný čas od niečoho, ale my by sme si mali zobrať voľný čas na niečo. Voľný čas na trávenie času s našimi deťmi. Voľný čas na nejaké aktivity, ktoré chceme robiť. Voľný čas napríklad na čítanie. Voľný čas na čokoľvek. A keď takto budete pristupovať k voľnému času, vtedy ten problém, ktorý máte napríklad pri dohode s deťmi, trošku odpadne, pretože budete vedieť, čo chcete robiť, budete vedieť, čo chcú robiť vaše deti a už si len musíte nájsť čas na tieto aktivity spoločné, ktoré máte vy a vaše deti. A vtedy váš voľný čas bude zmysluplný. Voľný čas na niečo.